Od Juraja do Václava komínár sa svetom tára. Čo ho dnes na vandrovke čaká? Raz prišiel kominárik s kocúrikom Sadzom do malej dedinky pod horami. Kominárik prišiel, kominárik. Bubnoval detko bubeník a vítal hostí. Keď povymetáte, zastavte sa u nás. Naša starka pečie makové buchty. A tak kominárik so Sadzom vymetali, detko fajčil a bafkal z fajočky a babka piekla makové buchty. Detko, zle je. Vyhaslo. Aba, nevyhaslo, poteší sa detko. Ale v piecke mi nehorí. Horekuje babka. A ja som pozval kominárika na buchty. Zvolal detko a ponáhľal sa zakúriť do piecky. Darmo sa detko s babkou mordovali, v piecke zakúriť nemohli. Ešte dobre, že bol v dedine kominárik. Čože sa tu deje? Horí? Ba, nechce horieť a babkyné buchty sa neupečú. Žaluje detko. Neplač, babka, buchty budú, Povedal kominárik a dali sa spolu s kocúrikom Sadzom do roboty. Čo si zač, že si sa vpratal do komína? Ja som mrak, čierny ako drak. mraky patria na oblohu. Hýbaj ty von z komína. Hoci sa mrak zlostil ako drak, kominárik sa ho nezľakol. Vybral kominársku knižku, kde mal napísané, ako si poradiť aj s tými najčudnejšími čudami v komíne. Už to mám. Zvolal kominárik. Detko, kde máš fajku?
A tak musel detko fajčiť do piecky, kým sa z komína neozvalo veľké kýchnutie. Neznášam taký dym. Vzdychol si mrak, čierny ako drak, a súkal sa von z komína. Čiernemu mraku pomáhal z komína kominárik. Pomáhal mu aj kocúrik Sadza. Kocúrik sa oň zachytil pazúrikmi a mrak ho unášal do výšky. Nakoniec sa kocúrik šťastne dostal na strechu a z komína sa pokojne tiahol prúžok dymu. Mrak, čierny ako drak, mal roztrhnutú košielku a začalo z neho pršať a pršať. V chalúbke voňali čerstvo upečené makové buchty a všetkým výborne chutnali. Keď opäť vyšlo slniečko, naši vandrovníci sa vydali na cestu dlhú od Juraja až do Václava za novými dobrodružstvami.